V živote som spravila zo pár zlých rozhodnutí. Jedným z najlepších však určite bolo vyskúšať školu v zahraničí. V Hanoveri som spoznala úžasné miesta, ľudí. Hrala som na nových divadelných doskách. Videla, ako funguje iný svet. A naučila sa jazyk, v ktorom sa mi začalo aj snívať. Európsky program Erasmus je tu už 30 rokov. Urobte skvelé rozhodnutie. Využite ho aj vy.